tam mega. Čaute, vítajte pri dnešnom vlogu. Toto bude vlog zo závodov. My sa práve už balíme do auta a za chvíľu vyrážame. Takže my si to už šlapeme. Prostredie pekné, no uvidíme, ideme hore. Takže takéto krásne prostredie tu máme. Tam sa Maťko šlape. Takže vyšli sme hore. Sme na štarte 3. RDT. Mäkké zadné koleso. Tam musíš cez ten koreň. Tu toto v tej hrabánke musíš udržať. Vyletíš von a tuto ten kameň. Cez ten kameň musíš prejsť a tam sa držať na tej hornej línii, lebo tam sú zase korene. Pohode! Opatrne. Odklonené. Sorry. To ti nejde. Prepadli my cez také hlboké korito a strmé zátuky. Tuto máme takúto extrémnu jamu. Jo. Ideme si skúsiť tieto prepadliny. Hop, okolo stromu. Drop. Že pokračujeme ďalej. Tento koniec je dobrý. Tam môžeš padť, nech sa medzi stromami. Sice stromy tenké, ale je dobrý. Musím tam mega padť. Takže takto to dopadlo. Po prvej jazde extrémna búrka došla. Samozrejme sme sa nestihli schovať, takže celý mokrý tuto sedíme v posede. Chvala. V tom piatkovom tréningu sme stihli jednu RZ-tu. Zmokli, takže všetko mokré. Bicykle sme boli teraz tuto umyť na myčku trošku. Už teraz krásne slnečko. Prišli sme na ubytovňu. Tu máme pekné bajčiky. Veci rozložené. Zajtra ideme od rána na to. Musíme dohnať dnešný tréning. Presne tak. Takže ideme sa osprchovať a ideme spať. Takže sa hlásime zajtra ráno. Dobré ránko, hlásime sa vám zo sobotného tréningu, vlastne ešte teda ráno. Trošku sme si privstali, veci sa nám chvála Bohu vysušili a vybehli sme si to už. Štart 3. RZ-ty, uvidíme aké sú podmienky. Taký hrabánkový podklad. Taká vodka hrabánka. Ideme na to, ideme si vyskúšať prvú jazdu. No.
Takže ideme trojku, Maťo pôjdeš prvý, dám tak pol minúty a potom ťa zozbieram, keď tak. A ideme už závodné tempo, hej. Tak poď si. Začíname proste hrabankou. Človek musí ísť aj na brzdy na tých kameňoch. Kto tam kľúže. Hrebeňovka. S takým hrbom. Aký prepad. Takže ideme RZ4. Prvýkrát. Ešte kolejne. Kokso. Skazí túto horu. Rozkoč túto, tak už tam máš ten strom, už to nie je šanca. Dobre. Taký úsek. Dobre. Tak pokračujeme. Na brzdy. Teda táto R-ka zatiaľ brutálna. Taká rýchla dosť. Taká rýchla R-ka. Ale mega dobrá. Všimne si otázku, máte stôl, či tu R-ku. Asi tu trošku chillujeme. Nejakú energiu doplníme. Ideme RZ-tu 5. Som zvedavý. Tu má trošku pošinka hrabanka. Tu máme 5, pozeráme. Najlepšie odpaliť tej strany. Okolo to nemá zmysel. Len tu musíš ísť trošku na brzdy, ešte tuto je to v pohode. Viac na brzdy a tuto ber hornú, lebo ťa tam vyhodí do toho stromu. Tuto hor. A sem musíš ale medzi tie kamene trafiť. Update do sobotného tréningu. Poďme sa trošku najesť a naobedovať. Maťo ostal už dole v depe. Ten už potrénoval a ja si to ešte šlapem na dvojku. Extrémny výšlap, ale na druhú stranu tie lesy sú tu fakt krásne.
RS 2. Dneska prvýkrát. Tak toto potom vyšlape jak za odmenu. A nekončí a nekončí. Musíme sa vám opäť. Sme už na ubytovni po sobotnom tréningu. Jak hodnotíš, máte sobotný tréning? Za mňa sme dosť stihli a iba sme zamakali podľa mňa. Najazdili sme si všetky trate, pripravili na zajtra ideme a zajtra ideme na to. Takže sa hlásime opäť ráno. Čau. Dobré ráno, hlásime sa v nedeli, dneska je race day, ideme sa naraňajkovať, ideme sa nachystať, ideme si pripíplejzať, 9:30 je rider meeting a o 10:00 štartujeme. Takže na raňajky takéto fajnové praženice. Pohára a v prvom kole MT-bajke hodní ženské enduro-série a jedna Trejkuláše. Takže máme odštartované beteky. Ja už idem na prvú RS-ku kameru a Maťo, takže hádam a počítam. Mám brata, ale ten išiel 2, 3, 4, 5. Ďakujem. Môžem ísť? Ideme RZ-tu 5, teda RZ-tu 3, pardon. Budem trošku menej rozprávať, lebo sa budem sústrediť. Tak, len aby ste videli. No, to piče. Takže RS 2 je za nami, spíži na extréme. 11 km vyšla a RS má 2,5 km. Víš tam šlapací pasáži, takže má saker. Za jedna extrém! Pomeň! Ideme RZ-tu 4. Ja som netrafil stupu. Už som hore, ideme trojku. Máme občerstvovačku. Ideme na to. Poď. Ja som tam trošku dobrze. Ideme na RZ-tu 5.
strašne. Tá hrabanka je že extrémne rozbitá. Shit. Dlhšie som sa neohlásil. Mal som nejaký problém. Práve som vyšiel poslednú RS-ku. Maťo už je chvíli dávnejšie. Tam si dáme hodnotenie aj s Maťom. Maťo, ideme na vyhodnotenie. Ako cítiš? No, Bude pódium. asi hej. V prvom mieste Kormoši Martin, bajkrom hormóny trianské stopy, 9 minút 36 sekúnd a 7 desatín. Zdený vo všetkých kategóriách. Čo Maťo? Čo robíš? Neviem. Závodov. Maťo, nejaké rýchle zhodnotenie. Pre mňa to bolo veľmi mega. Veľmi dobré bolo. Závody boli dobré, podmienky v nedeľu už moc prašné oproti tréningu, nie Maťo? Veľmi. Ale docela fajn. No, Ja som si držal 10. miesto, potom som spravil chybu, čiže som nejaký 17. 15. A ty si zobral druhé miesto, takže gratulujem a vidíme sa v Partizánskom. No. a nezabudnite like, koment a odber. Ukáž.